Každý takýto výlet na Ružine je pre mňa úžasné dobrodružstvo. Proste nikdy to nie je rovnaké. Za každým sú tu iné zvuky, iné podmienky, iné počasie. Paráda. Neviem, aké bude počasie, lebo z dvoch strán sa nejako zaťahuje, ale a zajtra hlasí dažď. No nevadí. Treba si užiť aj to. Snad nájdem nejaké vhodné miesto, kde si zavesím hamaku. Nad hamaku si dám plachtu kvôli dažďu. No mám s sebou naozaj len tie najnutnejšie veci, ale aj tak je toho dosť. Proste nemôžem sa vybrať iba tak. Nie som ľahkovážny, takže tie základné veci, aby som dokázal nejako fungovať do rána, mám. No, veď uvidíte. Momentálne smerujem k Y-ke, kde sa potom cesta rozdeľuje k elektrárni a smerom na Margecany, ako sú tie ostrovy. Ešte neviem, či sa pôjdem pozrieť v elektrárni, alebo odbočím rovno na Margecany. To uvidím, až tam budem. Je dosť dusno, naozaj veľmi dusno. Voda je studená, ale nie je ľadová, pomerne čistá. Až na tie odpadky sem tam, proste to je ľudstvo, no. Katastrofa. Takže ja som pri Y-ke. Keď pôjdem doprava, pôjdem k elektrárni. A keď pôjdem doľava, pôjdem smerom na Margecany, čiže k ostrovom. No, vyzerá to na dážď. To by nemal byť až taký problém. Dúfam, že nepríde búrka, lebo poslednú dobu máme tu šialené búrky s ľadovcom. Tak dúfam, že ma niečo také nechytí. No tak začalo pršať. Takže snad to nebude niečo veľké. Mám s sebou aj plaštenku do dažďa a nepremokavé nohavice. Neviem, či si tu mám obliecť, lebo je dusno, je mi veľmi teplo. Zatiaľ je to len také slabúčké. Ale zase nechcem mať mokré veci na sebe. No neviem, uvidím. Zatiaľ to neriešim. V podstate od Y-ky som sa vybral smerom na elektráreň Priehradu. Neviem, ako je ešte ďaleko. Už aj začínam byť hladný, takže možno, že si nájdem nejaké vlny tu prišli. Nájdem nejaké miesto na brehu, kde by sa dalo najesť, lebo toto je zatiaľ veľmi strmé. Pôjdem ďalej, uvidím, čo nájdem. Bolo by dobre, keď som našiel aj nejaké huby, lebo dal by som si ku klobáske, zobral som si klobásku. A uvidím. Jednoducho pôjdem za nosom. Nemám nejaký plán. No, dosť silno sa rozpršalo, tak som si oblekol plaštenku. Vyšiel som na breh. To je jak skrhli. Tamto mám kajak. No ja túto chvíľu využijem a pôjdem sa pozrieť, či nenájdem nejaké huby. Takže idem do lesa. Obutievam boty do vody. Som si kúpil. Lebo minulý rok som používal sandále a také bežné topánky a to nebolo dobre. Toto je originál. No, hrozne je to tu strme. Tak ja sa tu popozerám a keď niečo nájdem, tak vám to natočím. Takže ľudia, hneď nedaleko, pozrite sa.
Krásavec. No, pokiaľ bude zdravý, tak bude mať hubu. Upečiem si ju. Zoberiem ju, odnesiem ju k loďke, k kajaku a ešte sa popozerám. Či niečo nenájdem. Nôž mám v taške, tak nebudem to rozbaľovať. Mám s sebou nepremúkavé vaky, čiže veciam by sa nemalo nič stať. Nechám zatiaľ hubu tu a idem ďalej. Takže už sa spustil šialený lejak. Pršiak naozaj. Tak ja budem veslovať a skúsim nájsť nejaké miesto, kde by sa dalo nájsť, lebo už som fakt hladný a niečo by som zjedol. Takže pokračujem ďalej smerom k elektrárni a buď niečo nájdem, alebo keď nie, tak sa vrátim a pôjdem smerom na Margecany. Je 11:30 a veslujem zhruba od 11:45 No smievať sa ešte nebude, takže len ten dáž snad prestane. Takže ľudia, dosiahol som bodu, kde už sa nedá ísť ďalej. V podstate tu je priehrada a elektráreň. Stále prší. Teraz pred chvíľou sa intenzita znížila, ale bolo to brutálne. No neviem čo ďalej, keď mám povedať pravdu. Nenašiel som žiadne vhodné miesto, kde by som mohol ostať, alebo sa nájsť, alebo niečo také. Tak sa asi vrátim a pôjdem smerom na Margecany. Smerom, to už poznáte, už som tam bol minulého roku. Tak uvidím. No, mám s sebou niečo sladké, keksy a nejaké tie ryžové chlebičky, tak si dám toto teraz na energiu a budem veslovať naspäť. Tak som našiel takú zátoku. Je to veľmi podobné zátoke z minulého roka, ale nie je to to isté miesto. Tiež tu tečie potok, ale špinavý. Musím dávať pozor, kde šlapem, lebo všetko tu hrozne šmyká. Chcem vám niečo ukázať, keď sa tam dostanem. Hore na tej skale. Fú, to čo za huby? To som ešte ani nevidel. No. Takže takýto výhľad. No ešte stále prší, ale už len tak slabo. Takže ja sa vrátim do kajaku a pôjdem preč. Takže zase hnusne prší, ale väčší problém je ten, že sa blíži búrka, lebo začalo hrmieť, stamať.
Tam vlastne idem od Margecan. No teraz som na Y a práve momentálne sa rozhodujem o tom, či pokračovať ďalej na Margecany, alebo sa vrátiť smerom k Zlatníku v autu a ísť domov. Tak neviem čo mám robiť. Dáž by mi ani tak nevadil, ale keď príde búrka nejaká bláznivá, tak no neviem, či je to dobrý nápad. Ostať takto tu. Ozvem sa neskôr. Ja som sa na tento výlet tak tešil, že proste sa ho jednoducho nechcem zdať. Tak som sa vybral smerom na Margecany. Tam nedaleko je ostrov, ale už tam niekto je. Tam oproti takisto niekto je. Niekde tam by malo byť miesto, kde som minulý rok prespal. Nepamätám si teraz presne ktoré. No a toto je to miesto, kde som minulý rok chcel ostať, ale kvôli sršňom som stade musel odísť. No ja netuším, či sa sršne vracajú naspäť každý rok na to isté miesto. Ale veľmi na výber nemám. Blíži sa búrka. Naberá na intenzite hrmenie. Takže pravdepodobne ostanem tu. Len rozmýšľam, kde natiahnem plachtu, ako budem spať, kde dám hamaku. Veľa možností tu nie je. Musím pouvažovať. A tu budem zrejme aj lepšie chránený, než na tom ostrove. Proti búrke. Samotná búrka ani ma nejako netrápi, skôr keď budú blesky. Predsa v lese nie je to až taká sranda. No kde dám tú hamaku? No dobre, musím niečo vymysleť. Bol som pozrieť ešte ďalšie dva miesta, ale v jednom zase nemám prístup k drevu, aj tak je mokré. A druhé zase v podstate nie je kde zavesiť plachtu a hamaku. Takže som sa vrátil naspäť sem. No leje jak šialené. Som z toho trošku taký frustrovaný. Je mi zima, som celý mokrý. No. Je 3:30, auto som nechal v takom kempe, ktorý potom zatvárajú. Čiže ani neodídem. Neviem, o ktorej ho zatvárajú. Takže musím ostať tu, no. Musím si prvo natiahnuť plachtu. To je prvoráda záležitosť, aby na mňa nepršalo. Potom urobiť oheň. A ďalej budem riešiť ostatné veci. Takže najprv plachta. Stratil som veľkú časť energie. Je mi brutálna zima. Postavil som taký dobrý strešok. Tak narýchlo. Nie je tu veľmi o čo to priviazať, tak aby to bolo vhodné. Teraz si musím urobiť oheň, lebo zdochnem od zimy. A potom si oblez niečo suché. Je tu nejaká brezová kôra, tak to využijem. Takže tak nejak vyzerajú podmienky prežitia. Samozrejme, že ja mám so sebou nejakú výbavu,
Spora je taká mokrá, že nechce horieť. Je to trochu problém. Takže nakoniec som sa rozhodol vrátiť k autu a ísť domov, lebo som zistil, že som zabudol hamaku a karimatku. Čo je dosť podstatná vec, keď sa chcete vyspať. No, nevadí, ten výlet aj tak stal za to. Je večer, je momentálne 18 hodín. No, večer. Tak blíži sa večer. Pokým zbalím veci, asi mi to bude trvať tak zhruba pol hodiny. Sadnem do auta a ešte hodina cesty domov. No škoda, lebo už aj počasie sa urobilo, aj vyšlo slniečko. No, žiaľ, na zemi len tak bez všetkého sa spať, proste ako dá sa, hej, v núdzovej situácii, ale prečo by som to robil? No. Takže tak sa majte. Čau.